No, dobré ráno. Jaký, koľko hodín? 8:20. Na to šmoničko to dobu, ako natáča. Už sme tu. Na špecializovanom trestnom súde Pezinku. Pezinku. S Moničkou Todovou a s pánom Kočnerom. S pánom Kočnerom, tuto. Všade, kde je Kočner, všade, kde je Monička Todová, tuto naša spolupracovníčka Vivien Menteová. Ďalší sú spolupracovníci hore na poschodiach v administratívnych kanceláriách, ktorí s nami spolupracujú intenzívne. Ako hovorí Matovičko, slušný, čestný, policajti, prokuratúry a sudcovia. No, ale čo chcem povedať, dneska je tu rozhodovanie o predĺžení väzby pána Kočnera. Nie, že po predĺžení, už o ponechaní vo väzbe, lebo sú inštitúty predĺženie, vzatie do väzby, predĺženie väzby a ponechanie vo väzbe. Tým, že bola podaná obžaloba, ja to si za chvíľku vysvetlíme celú fintu, celú prokuratúrskú fintu, čestného a spravodlivého prokurátora Šantu, tým, že bola podaná obžaloba, tak už sa nerozhoduje o predĺžení väzby, ale o ponechaní vo väzbe. No a tam je ešte taká vec, že aj keď tá obžaloba by mala nejaké právne vady, hej, to, a vráti sa to naspäť do prípravného konania, tak znova sa resetuje lehota a predĺžuje sa väzba o 7 mesiacov. Hej. A to sú tie prokurátorské finty, keď už nemajú čo sa chytať, hej, aby sme si vysvetlili. 7 mesiacov bol vo väzbe, potom to predĺžili o 3 mesiace, čiže 10 mesiacov je Kočner vo väzbe. Hej. Teraz by zase museli podať žiadosť o predĺžení väzby, len hrozilo by, že by nebola predĺžená, lebo nerobia sa úkony v spisoch, vyšetrovanie stojí a tak ďalej. Hej. No, tak nebolo by možno dôvodné ho vo väzbe ponechávať, hej, ako predĺžovať väzbu. Ale teraz, čo sa stalo? Tak narýchlo vypracovali obžalobu, hej, podali obžalobu za tie zmenky. Hej. Lebo teraz čo? Buď ho ponechajú vo väzbe, teraz keď rozhodnú, tuto, vidíte, ponechajú, alebo ho tam zase možno o 3 mesiace, o 2 mesiace, neviem, lebo tam už minimum hej, už mal byť zvon, podľa ako názoru svojich krajných expertov, lebo tie spisy tam nemajú čoho sa chytať. Hej. Ale keď obžaloba sa vráti do prípravného konania podľa paragrafu 76 odsek 10, 76 odsek 10 trestného poriadku, sa lehota resetuje na znova 7-mesačnú lehotu bez pýtania sa, hej. Čiže zase tam môže byť bezdôvodne z ďalších 7 mesiacov, hej. Stačí, že sa obžaloba. To môže aj tento prípad nastať, hej. Aj tento prípad nastať. No ale aby ste boli právnejšie vzdelaní, keď vás doberú do väzby, najprv vás vezmu, potom vám môžu na 7 mesiacov je maximum, potom vám môžu predĺžiť znova o 7 mesiacov, hej. Tam sú až lehoty. Ale keď medzi časom, keď podajú obžalobu podajú na vás už, tak už iba rozhodujú o ponechaní vo väzbe. Čiže už prebieha trestné konanie a tak ďalej. Čiže oni tam ponechajú. Ale keď ho potom to, tak sa môže stať, že skutočne to trestné to je lehota a bude tam ďalších 7 mesiacov bez pýtania sa. Hej. No a to sú tie finty prokurátorov a tak ďalej. Takže opýtame sa. Hovorcovia tu už chodia, viete sa. Najlepšie médiá dorazili na miesto. Všetko, Monika Todová, stále prvá. A teraz pán Šanta príde, ja musím sa opýtať pána Šantu. Lebo miesto pána Šufliarského sa uvoľnilo, že či nechce pána Šufliarského miesto, lebo ešte teraz máme tu novú prezidentku, jak sa volá Zuzana Čaputová. Tak teraz už úplne všetko sa brány otvárajú, že nakoniec, že Šanta bude generálny prokurátor možno. A ďalšie médiá prichádzajú. Už sa to plní. Pojednávanie o väzbe je neverejné. Hej. Čiže iba tu na chodbe si ukážeme pár vecí. Pobešedujeme s pani Todovou. Pani Todová, zakopem vojnovú sekeru. Ty bola super v tých prezidentských debatách. Super bola pani Todová, nie? Tuto je. Dneska rocker, rock. Marky zapíšem.
Markíza je na mieste. Jojka je na mieste. Jojka. Televízia Joj. Pán Striško. Tak. Uvidíme, jak dlho to bude trvať. Toč sa, toč. Takto sa ide na neverejné zasadnutie, vidíš? Krásne, niečo. Aj prokurátor Šanta. Pán doktor Šanta. Volajú doktora Šantu. Doktor. Máte novú posílu, pozerám z denníka N. Vzniká aj nekolega, či iné redakcie. Monička Todová, dneska tu nemá toho plešatého pana, čo minule do nás skákal. Pán prokurátor Šanta meška. Prokurátor Šanta meška. Koľko je hodín? 8.30. Vidíte? Možno bude pán prokurátor Šanta, generálny prokurátor. Teraz v tejto krásnej situácii. Kočnerika nedovezú, sa zdá. Počkáme na pána Šantu. Pán Šanta meška. Zastal pán Šanta, nie? Už mu hrajú stoličku. Už je tu. Dobrý deň. Dobrý deň. Ide opustiť, čo ste? Tak to je super. To je super. Exkluzívnu informáciu, ktorá bude za chvíľku na denníku N. Idú ho pustiť. Idú ho pustiť. Aj toto bude srandy, kopec. Či je to taška tvoja? Nie. No, takže videli ste. Viete, prečo to pán Šanta povedal, že idú ho pustiť? On dobre vie, že ho nepustia. Ale potom povie, bojoval som hodinu, dve hodiny vo vnútri. Ďaká mojej zásluhe ho tam nechali. Ne? Nikde nemáte také exkluzívne live ako u nás. Vidíte? Idú ho pustiť. Ale zaujímavé je, že pošlo tú chvíľu až hore. Toho, no. Pán Šanta predniesol krásne slova, ktoré ja stále opakujem. Zvíťazila odvaha, pravda, zákonnosť a spravodlivosť, alebo viera ľudí, spravodlivosť, či niečo také? Niečo také. Že? Počkaj, jak to už pokračovalo, čo aj zabudol kurz, som to použil v prezidentskej debate. Spravodlivosť. Počkaj, jak to bolo. Že právo, že existuje niečo tam. No, to si povieme potom. Taký výrok ja teraz. Vidíte, celú noc som pracoval, došiel som. Idú pustiť Kočnera. Toto je komédia. Idú opustiť. To je najkrajšia veta. To máš natočené? Idú opustiť. Takže... No? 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 Ale pár domov odtiaľ býva ďalej pani Čaputová. Pani Zuzana Čaputová. Už prezident. Prezidentka Čaputová. 15. júna, bo kedy bude inaugurácia, nie? Tak nejak. V júni bola inaugurácia, nie? Mesec. Tak o dva mesiace. A to už má ochránku. Už tých huňobradáčov.
tých zo svojej súkromnej SBS-ky. Ináč ten jeden z druhých SBS-ky bol zapletený do únosu jedného občana Gréka či Taliana tuto na Slovensku. Ten, čo bol ten druhý, ten štíhlejší, tak ten bol zapletený do nejakého únosu, dokonca aj policajti ich brali, potom obviňovali, ale potom ich oslobodili. Uniesli jedného, čo neplatil faktúru nejakému Grékovi či Talianovi a tu na Slovensku uniesli a skrývali. Takže taký má ochrankárov, únosov. Zaujímavé je, že aj médiá poukazovali na to, že Fico, že má policajnú ochranku, že nie ano. Súkromu, že za súkromu by koľko zaplatil. No. Takže Čaputová má súkromu, tak to nechom vieš. No, už teraz má. Už teraz má. Už teraz má z úradu pre ochranu ústavných činí. No, ale doteraz má súkromu. Firma ju poskytovala. Ideme nájsť Moniku Tótovú. Kde je Monička? Monička. No, takže tak. Musím sa dneska ostriať. No, takže uvidíme. Bude to trvať možno hodinu. Hodinu to bude trvať a uvidíme, čo sa tu vyrieši. Monička, už tu dneska tuto, v tejto pojednávaš. A tu je pán Klemanič, PK1T9-2019. Krv. Dobre, tak neviem, mám tu dlho to vysielať. Oh, pozrite, zase tu niekto prispel 13 eurami. To je akurát taxík, čo tu stal. Toto poslal. Zeus, pán Hurík. Vidíte, toto je človek. Prispel 13 eurami. No dobre. Takže počkáme, ako to skončí. Čiže ešte raz. Vzatie do väzby. Predĺženie väzby. A dneska už po podaní obžaloby, rýchlom podaní obžaloby, čo nikto nečakal, už je iba rozhodovanie o ponechaní vo väzbe. Ponechaní. A opakujem. Aj keby to bola nezmyselná obžaloba, bola by zrušená a vráti sa do prípravného konania, to sú tie prokuratorské finty, tak lehota väzbu sa resetuje na 7 mesiacov. Že sa nebude rozhodovať, či mesiac, dva, zase tam bude 7 mesiacov. Čiže takto sa to robí. No uvidíme. A to obžaloba môže byť vrátená aj pred aj po lehote, no. Takže uvidíme, jak to dopadne. Takže také sú právne nuancy tohoto tu. Počkáme. A napíšte Moničke Tódovej, že pozdravujeme, lebo s nami nehovorí.